Red Bull Mania! Manuál je vlastne trik, ktorý spočíva v tom, že jazdec vyskočí a je navážený buď na predný alebo na zadný trek. Musia dosť vyvažovať rovnováhu a v kombinácii s inými trikmi je to naozaj náročné. Napríklad Braňo Mrvaň ma prekvapil hrozne kreatívnymi trikmi, jazdil inak. Prekvapil aj Makak tým, jak dokázal byť kreatívny a bol tiež úplne iný, jak tí ostatní chalani. Mal svoju úroveň posunutú úplne inde. No najprv to nešlo tak, jak by to malo, ale na konci to už bolo lepšie, takže som celkom spokojný. Tak toto bola Red Bull Mania a vidíme sa v New Yorku.